Ja som dneska premýšľal, čo idem robiť s načatým víkendom a mne to vlastne došlo. Ja sa stanem cukrárskym géniusom. Je to preto, lebo na Maxi začali dávať Buddyho, cukrárenského bossa. Ja sa na to cítim. Takže mojou prvou úlohou bolo ukradnúť zo špajsky 3 vajci, aby o tom nikto nevedel, ak náhodou by mi to nevyšlo, aby ma nikto neodsudzoval, že som ich vyhodil len tak do koša. Potom som zmiešal mascarpone, tvaroh a kyslú smotanu s práškovým cukrom a vajíčkami. Zistil som, že to touto metličkou rozhodne nerozmiešam. Tak som použil mixér, výdobytok 21. storočia. Som rád, že som tento vynález našiel. Samozrejme upiekol som si vlastný korpus, ktorý mi takto nádherne vyšiel a dal som ho do tortovej formy. Samozrejme musel som ho trošku ochutnať, lebo mi nedalo, že či je dobrý, či som ho dobre upiekol. Moja pažravá gebula neodolala. Potom som tú hmotu, ktorá mi vznikla, dal navrch a dal som to piecť na 160 stupňov na 60 minút a vzniklo mi z toho toto. Ak náhodou dostanem salmonelu, tak bielka vo vnútri sa určite neupiekli, pretože vo vnútri ten koláč nebol úplne prepečený, ale nakoniec som to nechal zatvrdnúť a vzniklo z toho toto, čo je podľa mňa veľmi dobrý výsledok na moje cukrárenské pomery.